tun pod Javorinu rostú hríby, jak bulo. Ver mi, Jarmila. Jasné, preto sme za 3 hodiny hovno našli. Odtálto mám najväčšie dubáky. Aj osikáče. Z tohto lesa nosíme s chlapcami plné koše. Všetko, čo mám pofocené na Facebooku, mám z týchto hôr. Suchohríby, smrekáče a dokonca aj kapitálne vatovce. Ale ty mi nechceš veriť. Tun bola okolica dubákov. Tun zas bedle jak lopaty. Som sa trošičku nasral. Všimla som si. Chcel som ti spraviť zážitek. To je v porádku. Sere ma, že som štil v tvojich očách tak klesel. Mohla si urobiť hríbový perkelt. Jarmila, ver mi, že tu ozaj väčšinu roka rostú hríby. Verím ti. Ozaj Jarka? Ozaj pobožkaj ma. Štil sme na hríboch, nemáme čas sa božkávať. To ty za to môžeš. Slabo hľadáš. Jak sa tu budeme cicmať pod stromami, doneseme domu akurát nasrané. Musíš sa kúkať aj do chrástov a pod čečinu. Hríby nám nenaskáču do kabele samé od seba. Rozumieš mi, Jarmila? Dušan, zlez z toho stromu, prosím ťa. Niektoré hríby rastú aj na stromoch, napríklad hlíva alebo sírovec. Ale ty by si sa chcela furt len mojkať a božkávať. Není všetko len o hríboch, Duško. Toto odvolaj, Jarmila. Nemala si znájsť chalana z kopaníc. Prestan, Dušan. Dobre. Nebuď nasratý. Dole som videla rást medvedzí cesnak. Natrháme si. Spravíš praženicu, Jarka? Aspoň, že sliepky mi štil dobre nesú. Spravím, Dušanko. Tak dobre teda. Poďme domov. Stará Turá, môj domov, kde srdce moje spočíva, tam, kde prste ticho šumí, duša moja ožíva. V očiach ľudí, v srdciach detí, radosť sa tu skrýva. Stará Turá, miesto krásne, kde láska býva. Stará Turá, môj domov, kde srdce moje počíva, tam, kde prste ticho šumí, duša moja ožíva. V očiach ľudí, v srdciach detí, radosť sa tu skrýva.